Nie tak často sa stane, aby domáci boli hostiami a hostia domácimi, no hokej prináša aj takéto kuriozity. Na Zvolenskom štadióne, ktorý je aktuálne domovským stánkom aj bystrických Baranov, sa o chvíľu v rámci 18. kola začína odveké pohronské derby medzi HC 05 Banská Bystrica a HKM Zvolen. Prvý sa ozhostil Viedenský a ten bol faulovaný. Akcia však pokračuje a pokračuje gólom. Rado Puliš ruší avizovaný trest a otvára skóre dnešného duelu. Oporný stĺp v bráne Banskej Bystrice Adam Vaj poprvýkrát prekonaný. No a Rado Puliš si pripisuje 9. gól v aktuálnej sezóne. Tu bol ten faul Faška Rudáša, ktorý ale na trestnú lavicu nepoputuje. Ale Stupka sa nedostal ešte k ďalšej dorážke. K dorážke sa ale dostali Zvolenčania. Trošku kuriózne, ale predsa je zvýšené 2-0. Poďme sa ešte raz, ako sa ten puk ocitol po tomto backendovom nahodený pod brankárom Adamom Vajom, nevšimol si ho Marek Biro. No a Zvolenčania takto skórujú druhýkrát. Pred ním dvojica zvolenských hráčov, Vinkvist to ešte udržal v útočnom pásme. A skórujú aj Barani. Po tejto strele Huntera druhá je skóre znížené na 1-2. Tak z toho, ako sa nám hra ani nemala kam vyvíjať, padol gól už 7 z hokejky praváka, na ktorého má práva Anaheim Ducks. Nutinen to strieľal podobne ako v samostatnom nájazde. Ale čo nevyšlo Nutinovi, to vyšlo z tejto následnej akcie a Zvolen opäť v dvojgólovom vedení. 10 minút, 16 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Je skôr 1-3 z pohľadu Banskej Bystrice. McPherson tam aspoň nastrčil tú hokejku. A strčil ju veľmi umne. Puk možno aj trošku so šťastím, ale doskákal. A už sa zostieli puku. Helivka. Puliš sa nedostal k zakončeniu, ale Mikuš áno, 4-1. Zvolenčania potvrdili to, že sú efektívni v presilovkách. Hunter Drew už korčuluje na svoju striedačku a Zvolen je v trojgólovom vedení. Mikuš ďalšie vyhraté vhadzovanie, z ktorého profituje Radovan Bondra 5-1. Bezprostredné po vhadzovaní. Posiela puk pomedzi betóny Adama Vaja, ktorý končí 5. krát v Bystrickej Svätini. Najjednoduchší možný signál Zvolenčanom vyšiel. Juraj Mikuš si postavil po svojej pravici dvoch Radovanov, aj Puliša, aj Bondru a druhý menovaný. Nevyšla mu strela, z toho môže ťažiť Puliš. Obťažuje ho druh, Puliš sa ale dostal k zakončeniu a bude z toho samostatný nájazd? Áno, bude. Avšak za stavu 5-1 si môže dovoliť aj blafák. Uvidíme, čo zvolí v tejto situácii. A ako sme aj očakávali, za tohto stavu sa dá dovoliť aj Demitrovka. Sice neúspešná, ale určite ho to nemrzí, pretože Zvolenčania majú opraty v rukách. Teraz Mikuš spoločne s Bondrom. Bondrovi sa otvoril priestor a pridáva svoj druhý prešný zásah. Zvolen vyhráva 6-1. Opäť sa potvrdilo, nedáš, dostaneš. Banskobystričania mali k dispozícii početnú prevahu. Tu nevyužili, ale Zvolenčania využili. Toto prečíslenie 2-1. Ideálne riešenie Mikuš na druhú stranu na Radovana Bondru, ktorý už s tým nemal veľa práce a pridáva svoj druhý presný zásah v dnešnom dueli.